Vietnam. Nádherná krajina plná motorkárskych ciest, miesto, odkiaľ pochádza polievka Fobo, tvoje prvé fejkové Adidasy z tržnice a taktiež miesto, kde žije Radoslav Jona. Legendárny strácač pasov z výprav žltých trabantov a najväčší pankáč. Jednoducho náš poľský kamarát Radek. A práve po jeho stopách sa vydávame. Tentokrát to je však trochu iná cesta. Spolu s nami ide 6 chlapov, ktorých absolútne nepoznáme. Radek nás hneď berie do vychytenej žrádelne v Hanoi. Ako nám tam ale bude chutiť? Fú, dobre tu varia. Akože ja mám rád túto azijskú kuchyňu, takže stále niečo chutnávam, kadejaké ovocie, čo nepoznám. Celkovo to jedlo, kadejaké polievočky. Som veľmi milo prekvapený, veľmi spokojný, že z takého malej myštičky sú taký 100-kilový chlap dokáže nájsť ako ja, pretože tam bolo všetko. Je strašne chutí tá zelenina azijská, lebo oni používajú tie čerstvé bylinky. Jejich jídlo je strašne pestrobarevný, zeleninový, prostě super, je to výborný, ale těším se na domácí knedlozelové pře, prostě to nic nepřekoná. Premávka je úplně kludná, jakože nic se to nedá. Na motorkách od dětí, od jarem 10-ročných dětí na malých skutlíkoch, cez puberti jako starší lidi až po babky na skutlíkoch, či to jako... Mazec, chaos. Premávka je po piči, lebo je jako ty kakse. Na konci dňa sme zakvasili v maličkej, ale útulnej krčme. Tam keď som vykonával veľkú potrebu, tak to bar, za barom hajzel, sedím si tam, otvorím plentu, vytáhnem iba ruku, vypítam hajzlák, jasné, za chvíľku je. Môžeš sa hoci koľko opiť, prídeš tam, opreš si hlavu o stenu, opreš sa celý o stenu a môžeš sa kľudne vyšťať. Mám výhodu, to vyšlo. Ja už som dlho nesúperil. Ani ja. Vždy na pive. Veď
už je po pivě. OK. Dobrý. No pokračuj. Dobrý. Som mám rád proste veľké stroje, ja lietadla hoď, osobne mňa tie vrtuľníky z tých väčšinou takých filmov ako bol Forrest Gump a tie proste tak tie vrtuľníky fascinujú. Čo ma fascinovalo aj zároveň zamrazovalo boli tie akoby časti tých zničených lietadiel, proste pekný pomník a na druhej strane v tom niekto zahynul, hej. Bolo to zničené pri nejakej vojne, takže určite to je zážitok, ktorý fakt sa oplatí pozrieť v tom hlavne. Ten hnus tej vojny, no. Pozeral som dielne, že aké sú tu motorkárske dielne. A videl som ich pár a proste to bolo úplne strašné. Oni tam mali úplne bordel a oni tí ľudia robili proste vonku, na chodníku. Ľudia tam vonku zvárali. Boli len tak na ulici, čo som sa dosť toho čudoval. A ako sa tak túlame uličkami Hanoja, musíme si dávať pozor najmä na to, aby nás nezrazila motorka, auto alebo vlak. Street food alebo pouličné stánky s jedlom sú vo Vietname veľmi populárne a nájdete ich na každom rohu. My však máme chuť na špeciality. Cvrčky som jedol. Som si zavrel oči. Poznal som to už zvládol. Pražení kobylky byly velice dobrý. Nejedol som cvrčky, to bylo celkom dobré, to som mal prvýkrát inak. Človek, keď nevie, že sú to cvrčky, tak ako v pohodlí to zjedol, hej, čiže tam ide len možno tie nejaké predsudky, že... No, je to veľmi dobré. Ďalej sa presúvame nočným vlakom do mesta Hue, kde už na nás čakajú motorky. Tak vo vlaku sa popíjalo, akože začalo to nejakými pivami. Potom sme tam mali nejakú našu pálenku, takže tu sme popíjali. Ja som sedel hore na posteli. Na sústredení! My sa sústredíme, aby sme nevyliali vo vlaku. Pekný vlak, ja neviem, možno kvalitejšie ako u nás na Slovensku. Vieš čo, strašne unavený som tam šiel. Okolo polnoci som zaspal do jednej a potom som už nespal vôbec skoro. Hral som autíčka Hill Climb 2. A pri východe slnka sa začína naša cesta za slobodou.